Tento unikátny motošportový zážitok ti prináša Alfa Romeo F1 Team Orlen a Orlen Benzina. Dobré ráno, priatelia z Južného Francúzska. Keď ste toto počuli, tak je vám jasné, že nie som len na takom nejakom výlete, ale som na okruhu Paul Ricard, kde dnes zažijeme niečo, čo som ešte nezažil. Bude to jazda vo formuli, zatiaľ si vychutnáte tento pohľad. Toto, čo mám na hlave, tak to je môj nový modný doplnok, ktorý som si musel dať, pretože tak toto vyzerá. Keď... Toto je ono. A tú sieťku máte preto, aby to bolo hygienické, takže každý dostane najprv toto a potom si odskúša helmu. No a tu sú. Tak a teraz sa ideme prezliekať, dostali sme k dispozícii nejaké overaly. Toto tu za mnou, čo vidíte, tak to je kompletná výbava jazdca. Vyzerá to perfektne, už len zložené, už to nikdy viacej takto neuvidím, pretože to vrátim pokrčené. A ďalšia vec je, že tieto veci si budem dávať na holé telo, pretože to je spodné prádlo, ktoré je nehorľavé a samozrejme je prispôsobené tomu, aby ste sa do neho fajne vypotili. Ale túto časť z pochopiteľných dôvodov vám nebudem teraz ukazovať na kameru. To by ste ani nechceli asi vidieť, že? Tak a takto vyzerá najnovšia nádej slovenského motošportu do F1-čky. Hovoríš o mne? O mne nie. Tak a už sme všetci prezlečení, momentálne celá skupina. A ideme jazdiť. Viete, na čom budeme jazdiť? Tak dajú nám tento klasický monopost. Čo poviete? Nie, robím si srandu. Za chvíľu vám predstavím auto, na ktorom dnes budeme celý deň jazdiť. Je veľmi dôležité školenie teoretické predtým. Takže v tejto miestnosti nám teraz povedia čo ako, aby sme nerobili nejaké blbosti priamo na trati. Aj tento pán vedľa mňa sa zúčastnil a páčilo sa? Áno, áno, bolo to veľmi, veľmi poučné. Hej. Ideme sa pozrieť, ako to vyzerá z dodávky z výšky. Pretože z toho monopostu bude vidieť naozaj prdele. Teraz nám ukážu rôzne sekcie trate. Klasické obrúvniky alebo klasické značenie, pretože okolo tej trate je strašne veľa modrých a červených pásov a ako sme pochopili, tak tie modré pásy, ktoré vidíte pekne aj v prenosoch, to je len inak nafarbený asfalt, ale tie červené, to je úplne že šmírgel, kde keď brzdíte, tak vám totálne zošľahá pneumatiky, okamžite vás brzdí. And then after I look, I have only an eye on the apex over there, and from that moment I turn my steering wheel, I go and I reach the apex. And what I say, use all the track is let the car go wide. Do not exit here. Yeah. Exit wide. Yeah. Use all the width of the track. Takže vysvetľovanie máme za sebou, musím povedať, že veľmi komplikovaný okruh, hlavne v tejto variante. No a túto auta už sú pripravené za mňou. Ako sa šoferujú, to sa dozvieme o chvíľu. Teraz pokračujú školenia, naozaj kým sádneme do tých monopostov, treba sa naučiť veľmi veľa vecí a ja už to začínam strebávať, ale je to strašne veľa. The first thing to learn how to drive, you have to first go slow. Keep it simple. When you go to the kitchen and you don't know how to cook, you cook simple stuff. Okay. Yeah? So same. Okay. It's like going to the kitchen, preparing the dish. No a mali sme tu aj takého zvláštneho hosta, človeka, ktorého určite poznáte. Robert Kubica nás došiel podporiť a pozrieť, ako sa nám bude dariť. Možno hľadať ďalší talent, kto vie. No ale nás čaká teraz ďalší program a s Robertom dúfam, že sa podarí rozhovor, ktorý ti onedlo. Toto je physio room, teda miestnosť, kde sa budeme baviť hlavne o tom, ako sa rozcvičiť.
ako si dávať pozor na seba. A máme tu aj niektoré také pomôcky, ktoré vyzerajú ako hračky pre dospelých niektoré, ale naozaj nám pomôžu sa pripraviť na to, čo nás za chvíľku čaká práve v monoposte F4. Ja som sa celkom spotil, takže tieto cvičenia na rozohratie fungujú a najväčšie peklo bola táto loptička. To ani nie je loptička, ale to je... Pozrite ja sa. Ja hodím, nie. No. Raz. Vôbec to neviete, kam to... No, presne. Tak. Brankár bývalý, hej. Bývalý brank, to sú tí ex-športovci, no. No a keď už máme všetky procedúry za sebou, tak ideme sa pozrieť zblízka na auto. Aj to, ako si do ňa sadať, vystupovať. No a to, v čom sa budeme voziť, je Formula 4, teda F4. A nie je to v žiadnom prípade pomalé auto, ako by ste si mohli myslieť. 570 kg a okolo 160 koní. Má to 6-stupňovú sekvenčnú prevodovku, je to teda taký poloautomat, pretože má to 3 pedále. A znútra, pozrite sa, ako to vyzerá. Je to veľmi, veľmi stiesnené. Volant s pádlami. Ideme v dvoch skupinách po 6 ľudí. Prvé kolo pôjde za týmito Caymanmi a oni nám ukážu ideálnu stopu, ktorú sme už videli aj v dodávke, ale ukážu nám hlavne brzdné body a v trošku vyššom tempe. So brake very hard. Brake 57. Oh, it is a percentage? Or what? No, it is a brake pressure. How much is the maximum? 100. 100. Yeah. So this is the input brake that you should put on the main straight. When you are approaching T1, full throttle and jump on the brake and press that hard. Okay. And slowly, you release the brake through the apex. Okay? So now we will do an extract procedure. So take off the, no, here. Yep. Okay, good. Twist right or left and step out of the car. No need to do this. No. Yeah. Hold on. Yep. Good. Like this, and you step out. Do not, never walk on this. Tak ja mám za sebou skúšku v monoposte. Videli ste, že to vôbec, ale vôbec nie je jednoduché. A jedna vec vás nenapadne, teda vám, po správnosti, aby ma niekto zase nezvozil, že je to strašne klaustrofobické. A to sme ešte nemali okolo seba ten plás, ako správne Števo poznamenal. A nemali sme ani prílbu s Hansom. Ďalšia vec, brzdíte ľavou nohou. Niektorí, ktorí majú maličké nožičky, tak môžu brzdiť aj pravou, pretože vedia to premiesňovať z prava do ľava, ale keďže my tam máme teraz stĺpík riadenia, tak vám neumožňuje tie veľké lopaty, čo mám ja, 45-ky, dávať z jednej poly na druhú, takže presne ako na motokárach. Navyše je tam ešte spojka a tú spojku vôbec necítim, aj napriek tomu, že mám takéto pretekárske boty. Veľmi som zvedavý, ako nám to pôjde a bolo nám povedané, že najťažšia časť je to rozbiehanie a vôbec sa nemáme hanbiť za to, ak nám to skápe na začiatku. A čím viac sa do toho ponáram, tým väčší rešpekt mám pred tými pretekármi. Aj ten úplne posledný V1 musí byť úplne, že z iného vesmíru, aby to dokázal ovládať. A išiel pekne, no. Try again. You have to keep the clutch, okay? Vôbec to nie je jednoduché. Je tu 6 ľudí a zatiaľ 5 im to skápalo. A ešte zo pár informácií k okruhu, pretože ten je krásny, legendárny. Videli ste niečo už počas tých prvých kilometrov, ktoré sme tu prešli v dodávke. Tak celý okruh má 5,8 km
údajne, to mi aspoň povedal Števo Ajzele, že dá sa urobiť. Ty ma neohováraj, 167 variant, OK, platí to? Platí. A zavlažovanie vyplí na dnešok. Na dnešok vyplí, dobre. No a my momentálne ideme jazdiť 3,8-kilometrový variant, údajne ten ľahší. 90% variantu je F1-čková trať. No a čo je veľmi dôležité, viacero zákrutu má viacero apexov. To znamená, že v rámci jednej zákruty máte, povedzme, že dva apexy, ktoré musíte presne trafiť, aby ste ideálne prešli tou zákrutou. Takú zákrutu máme napríklad aj na Slovakeringu, čo je tá posledná, ale tu ich je niekoľko a hneď za sebou. Takže domrvíte prvú a už viete, že tú druhú nedáte dobrá. Dongola kde sa? No, bam, bam, bam. Práve nám povedali, že je náš čas. Odmávali prvú skupinu, no a my sa budeme vyskúšať, aké to je šoférovať tento monopost. Práve sme vystúpili slovami klasika, to čo bolo. To čo bolo, ale to boli len rozbehy, to sme išli na 25%, to je nič. To je, pane bože, išiel som na kadečom a možno aj rýchlejšie akcelerujúcom, ale toto je toľko vnemov, toľko informácií, čo dostáva, že ty nevieš, čo máš skôr spracovať, na čo sa máš sústrediť. Pamätáš si, ale keď si sa pozrel na papier a tam bolo, že 160 km. Áno, že čo? Už sa nebudem smiať ani Mazepinovi. Ani Maldonadovi, nikomu. Nikomu. A ďalšie školenie je za nami a toto je školenie, prosím pekne, o tom, ako jazdiť na trati, keď už pred nami nebude safety car. A verte tomu, že pri F4 je to opäť o niečo iné, ako keď šoférujete civilné auto. Opäť sme v tejto izbe, fyzická príprava a teraz ideme hrať hru na koncentráciu a reflexy. Toto tu za mňou nie je mučiací nástroj, volá sa batak, ale je to niečo, po čom budete skakať ako opica. You can stop it now. Ďalšie zahriatie a teoretickú prípravu máme za sebou a teraz ideme druhýkrát na trať, ale teraz ideme hlavne už bez toho safety caru. Opäť ideme plná svorka, tak som zvedavý, že keď príde k tým situáciám, že budeme predbiehať nejaké auto. V tom monoposte vy nemáte veľký výhľad doľava, doprava, takže zistiť, či niečo ide za vami, veľmi ťažké. Tí ľudia musia rešpektovať, alebo ja budem musieť rešpektovať modré vlajky, alebo modré LED displeje, ktoré tu sú okolo trate všade. A hlavne by mi to neskapalo, keď sa prikápujem s boxom ponáhľať. Toto je Hans, je zapnutý vo helmu, že keď to máte s pásmi, tak nemôžete s tým úplne trhnúť do boku. No a pozerajte, teraz toto je sranda. Strašne nízko ležíte, veľmi neprirodzene. Ťažko sa opisuje to, čo som zažíval, keď ma vypustili na trať samého bez pomalého safety caru. Toľko myšlienok v hlave. Už to bolo skrátka len o mne. Sám pridávať, brzdiť, držať stopu, obiehať pomalšie autá. Kolo za kolom som si veril viac a viac. A zrazu mi to prišlo len ako taká prerastená motokára na veľkom okruhu. Ale úprimne, na samom konci po približne 10 kolách to bolo fyzicky už pekelne náročné, ale zároveň neuveriteľne krásne.
Bolo to úžasne skvelé. Ja musím povedať, že na konci už to išlo dosť cez bolesť. Už som začínal cítiť ruky, tie brutálne vibrácie, hluk, takže tú poslednú si dám určite niečo do uši, pretože aj keď je to naozaj kvalitná príľba, tak to hučanie, to, čo som mal v tej príľbe, bolo až nepríjemne na konci. Hlavne v tých vyšších otáčkach, vyšších rýchlostiach. Ale hlavne si musím teraz oddychnúť, lebo moje ruky hovoria, že málo cvičíš. A ja to uznávam. Keď kto chce jazdiť takéto niečo, tak musí cvičiť. Tak tu som sa práve naobedoval. A tuto vidíte oficiálny vstup do budovy okruhu Paul Ricard aj s celým svojím zázemím. Ale čo vám chcem ukázať je táto vitrína, kde majú príľby naozaj mnohé známe mená. Stačí sa pozrieť, aké tu vidíme. Mňa zaujala samozrejme aj táto Olivier Panis, z toho určite poznáte. No a potom Jean Ragnotti. Toto je samozrejme pravdepodobne replika, takú ako používal voľakedy aj v tých klasických Renault farbách z 80. rokov. Vidíte tu Monte Carlo 81, takže nebol som ďaleko od pravdy. No ale takúto vitrinku by som doma určite privítal. Ďalšia super vec, ktorá ma to zaujala, sú tieto obrazy na tejto chodbe. Sú tu majstri sveta, ale samozrejme sú tu ešte keď boli takí akože tínedžeri dosť. Tak napríklad pozrite sa Sebastian Vettel, tak ten sa, no už sa holil, OK. No potom tu máme Jacques Villeneuve, majstra sveta z roku 97. Perfektná fotka z profilu. No a potom tu máme ďalej, pozerajte. Napríklad Lewis Hamilton opäť. Úplne skoro holobriadok by som povedal. Takto vám to dám, aby ste to videli z hora. Tak, vidíte. No a potom tu máme samozrejme Mika Häkkinen, odveký rival Michaela Schumachera. Tu je môj obľúbený Damon Hill, majster sveta z roku 96. No a pokračujeme ďalej. Pozrite sa. Tuto Nigel Mansell. No a toto kto? Fernando Alonso samozrejme, tiež opäť fotka z mladých čias. No a toto je pravdepodobne ten najväčší z najväčších, Ayrton Senna. Máme za sebou ďalšiu session s Robertom Kubicom. Bol naozaj super, odpovedal na také otázky, čo som myslel, že nebude odpovedať. No a samozrejme, musí byť podpísaná šiltovka. Veľmi sa z toho teším. No ale teraz nás čaká debriefing, čo znamená, že nám povedia, ako sme jazdili. Tak idem si to vypočuť priamo z úst odborníka. Anna? Peter. Yeah, it's me. Yep. Thank you. Okay. More you will be to the left, easier will be the next corner. Yep. Videli ste to, máme to ešte čo zlepšovať. Myslím si, že to je dosť, ale... Robert. Ahoj. Táto telemetria je extrémne dôležitá a hlavne užitočná, pretože presne vidíte body, ktoré robíte zlé, ktoré by ste mohli zlepšiť a vy vidíte presne, čo by ste mohli zlepšiť a okolko. To je fantastické. Budem myslieť na to teraz, ako budem jazdiť. Toto je naša posledná session a nesmierne si to užívam. Teším sa na to, ako teraz tieto poznatky môžem dať priamo do tejto jazdy. Držte palce. A teraz nás trošku ženu, že aby sme sa poponáhľali. Lebo mimo nás tu samozrejme testujú ešte aj F2-ky. Takže keď my skončíme, tak oni rovno vybehnú na trať. Sebou tretiu session, alebo teda druhú ostrubec safety car. Veľmi veľa vecí som zlepšil, vylepšil, podarilo sa mi stiahnuť do zhruba sekundu a pol. Ale myslím si, že moje rezervy sú ešte obrovské, takže poďme si zanalýzovať ten graf, telemetriu a potom uvidíme, čo sa dá ešte robiť. No a už nič, čo sa týka času, pretože už nejdeme jazdiť. Teraz sa len uvoľníme, dáme si nejaký stretching a asi sa spálime pomaly.
toto, priatelia, toto mi bude chýbať. To je môj posledný pohľad na tento nádherný okruh. Musím povedať, že som si to neuveriteľne užil. Ak budete mať kedykoľvek v živote šancu, vyskúšajte si jednosedadlový monopost. Toto bol absolútny top topov zážitkov, čo som kedy mal. Šoferoval som, a vy to viete, stovky aut, stovky rozličných aut, rýchlych, pomalých, exkluzívnych, lacných, ale toto, čo sa týka čistokrvného zážitku, prebíja absolútne všetko, čo som kedy šoferoval. Stále sa mi prasú ruky. Ešte si dáme jedno malé zhrnutie aj so Števom aj Zelem. Ďakujem, dovidenia, dúfam, že sa ešte vidíme. No a teraz je čas na tú večeru. Ako som vám slúbil, v predchádzajúcom stupe ešte to chcelo nejaký debriefing, a kde urobiť lepší debriefing ako na letisku? Áno, nech to má štýl, ahojte. A samozrejme, pozval som si ešte Števa, ktorého ste už videli v rámci tých videí. Nižšia neboli? Dve veci ma bolia. Jedno je chrbát, spodná časť, kde sa vlastne človek stále zapiera. Bolia ma ramena, ale paradoxne z toho, že som sa tlačil na ten monopost, mám normálne modriny. To isté, na to ten isté. Headrest. Sme príliš veľký a tučný. Iba prvé. Inak klobúk dole. Ty sa priznal, že si bol na hladovke? Nie. Dobre, takže teraz to viete. Určite sa nechcel pochváliť. 5 kg za týždeň dal Peťo dole, lebo bol váhový limit. Klobúčik dole, celý vyklepaný, večer pred jazdou, nič nie je dol, naozaj šaláty na letisku. Úžasné, krásne. A postavil sa na tú váhu a že... Chcelo to dosiahnuť ten váhový limit. Výškový sme v pohode splňali, obidve. Koľko meriaš? 184 a nesplňali sme, my sme príliš aj vysokí, keď na tých fotkách krásne vidieť, ako, neviem ako ty, ja som zakrýval airbox. Ja som mal tú hlavu úplne akože že vysoko. A to nezabúdaj, že vlastne F4 sú najkomfortnejšie, najväčšie, najširšie. F1, sedel som teraz v Okonovom monoposte Force India 2017, kde máš už vyformovanú sedačku na jeho 66-ky. Čo hovoríš na to doťahovanie pásov? Lebo vieš, že ťa nachystal a už máš pocit, že uf, že to už je že maximum, a vtedy príde to posledné, že posledný ešte push. Ešte posledný krát. Keď hlavne niekto bol za mňou, alebo ja som niekoho obiehal a chcel som skontrolovať v tých pidi z peťačíkoch, to fakt v dánskej kabelke nájdeš väčšie, tak tá hlava vlastne je zastavená. Nevieš sa úplne pohnúť. To je na mile vzdialené čomukoľvek, čo som zažil. Aj vrátane pretekárskych špeciál. Teraz, keď budeš pozerať najbližšiu veľkú cenu, ako budeš vnímať tých jazdcov? Úplne inak. To je tá myšlienka, ktorú vlastne stále nosím v hlave, že aj ten posledný z posledných v tom štartovom poli, absolútny rešpekt. Ktokoľvek sa dostane do tej F1, tak je to extra trieda. A už samozrejme tie rozdiely, ktoré vidíme, je to rozdiel v rámci extra triedy, ale žiaden z nich nie je slabý. Žiaden. A hlavne si hovorí, že náš najväčší nepriateľ včera bol čas. Jazdili sme time attack. A teraz, keď vybehne vyššia 20 bláznov naraz na šupu, ostrý štart, tak to musí byť niečo neuveriteľné. Ale toto zase je rozdiel medzi nami, hobbykmi a profi jazdcami, tak ako náš nový kamarát Robert Kubica nám vysvetloval, ako v daždi v Suzuki alebo Fuji jazdil v hustom lejaku a vlastne jazdíš na pocit. Ano. Že ty cítiš tých súperov okolo seba, tak ako on predbehol dvoch v ťažkom lejaku a vlastne ich nevidel. Hej. V tom spreji vodnom, ktorý tam bol. Ale zaujímavú vec povedal, že vlastne on ani nepozeral pred seba, že tak. Pozeral do strany, že tribúna, kde je možno nejaký ten billboard reklamy a podobne. A to, čo mňa brutálne fascinovalo, že vlastne, a určite to mnohých zaujíma, my sme dostali vysvedčenie. Áno. V podstate od jazdeckej školy, ktorá je priamo na okruhu Pola Ricarda, takže normálne mám certifikát Alfa Romeo F1 Team Orlen, inak veľká vďaka za tento životný zážitok. Pán. No a dostali sme telemetriu. Červené čiary sú Theo Purcher, super talentovaný mladík z akadémie Alfa Romeo. On vlastne zajazdil referenčný čas na tomto type okruhu a zelené čiary je moja výkonnosť. Či už je to plynový pedál, prevodové stupne a špeciálne brzdy. A to bola tá najväčšia myšlienka, ktorú podľa mňa si opäť neuvedomujeme, že F1 to nie je o plynovom pedále, ale tak ako ten náš jazdecký kouč včera rozprával, že je to o brzdách. Na brzdách sa získava najviac času. Schválne, pozrime sa na graf. Theo Purcher do prvej zákruty približne z 200 km rýchlosti brzdil lavačkou o sile cez 100 barov. Ja som bol taký celkom spokojný, ako mi to išlo v tom druhom stinte a telemetria namerala, že som brzdil 45 barov. Čiže ani nie polovičným takom. Ani nie polovicu, a to som proste išiel do toho a hovorím si, že to nie je možné, že dvojnásobok dať. A sranda, že na tretí stint som nad tým fakt, že veľmi vážne uvažoval, fokusoval som sa na ten moment, teraz prišiel tieň,
dopol som na to, oveľa silnejšie a zrazu ty vole, už som bola zabrzdené. Áno, oveľa skôr a telemetria potom ukázala, že ahla, zrazu viem vytlačiť 75 barov. Ale stále nie si na 100. Stále je tam jedna tretina rozdielu, nehovoriac o tých krivkách, že tí profi jazdci proste dupnú na to. Áno. To nie je žiadne pozvolné, nehovoriac o modulácii plynovým pedálom. To je samostatná kapitola a nehovoriac o rýchlosti v tých najšialenejších zákrutách, ako je Syň na pravú ruku, kde F1 ide cez 300 a hovorím si, že OK, vážim si svoj život. Noha z plynu. Ale tiež si brzdil najprv. Najprv prvé dva stinty som brzdil a tretí už som len trošku dal z plynu. Ty si to pekne robil od začiatku, ale ja som brzdil presne opačne. Typicky ako ľudia brzdia do zakruty. To znamená, že postupne pridávam tlak. Ano. Ale pretekári robia, že kotva a postupne uvoľňujú a už vchádzajú do tej zakruty. A to je niečo, čo ja sa musím naučiť. Nehovoriac o tom, že potom sme prišli do úseku, ktorý preslavil tento rok Charles Leclerc. Leclerková zakruta, to môže. A ja som ho tam vždy videl, ja som ho vždy v tej bariére videl a sakra, to je dvojitý apex na pravú ruku. Nehovoriac o tom, že ja som chytil hodiny hneď v prvom kole a ostrom, čo bola úžasná skúsenosť, lebo ako James Hunt hovorieval, že ty nespoznáš limity, pokiaľ ich neprekročíš. Áno. Aký bol rozdiel medzi môjim časom a najrýchlejším časom Téa Puršiera, profesionálneho juniora. No, začneme tým, že on zajazdil, kde to máme, 1.32. O 14 sekúnd rýchlejší. A pritom, keď sa pozrieš na tú krivku plynu a rýchlosti, tak to nevyzerá úplne tak zúfalo, áno. Ale vlastne na každom úseku, v každej zákrute sa ti tá sekunda nazbiera. Tak toto padá. Keď sme pozerali to onboardové video, tak on niekde dávala 6. Ja som sa len 2.5 vytočil niekde. Na konci som dostala ja 1 hodiny. Niektoré úseky, ktoré som si myslel, že sa nedajú prejsť inak ako brzdením a neviem čím, tak zrovna ten referenčný čas bol taký, že on tam ani nebrzdil. Ale je to skúsenosť, ktorú by som odporúčal každému. To je, sú auta, ktoré si viete prenajať, pretekárske, vyrámované, ale stále je to auto. Keď sme sa smiali, že som si prvýkrát sadol a ten môj inžinier, a každý sme mali vlastný inžinier, to bol super, že ešte si ľahni nižšie. Jak nižšie? Nižšie zadok, nižšie. Nakoniec som zistil, že fakt mi trčia takto akože očička ten nos. A pointa je, že musíte dokázať stlačiť pedál a spojku tak, aby ste nemali výstretu takto nohu, ale musíte mať stále takto trošku. Až tedy som pochopil, že mám dobrú pozíciu. No a tie prvé sekundy za tým volantom boli naozaj že ťažké pre mňa, pretože veľký nezvyk, ten volant, ramena, dýchanie. Takto dýchanie. Prvých pár kôl som rozmýšľal vôbec, že v čom to sedím, kde som, ako taká vyoraná myš na jar, vieš, na poli, že... Ale to je úplne logické, do toho vlastne prevodovka, nevieš, kde máš otáčky, vyhúkaný z toho, však mi nefungujú otáčky, neukazuje mi zelené, červené. Áno, áno. A pritom si len išiel pomaly. Áno. Ale ten pocit, ktorý tam človek vníma, tam hlavne ten pohľad vidí, ten nos, tie otvorené kolesa, tie malinké speťáčiky, to zadné krídlo vidí v tých speťákoch z časti, to je niečo, čo sa naozaj len ťažko dorovnáva s hocičím. To je absolútne unikátna skúsenosť pre mňa. A to sme zabudli pripomenúť, že vlastne F4 to je úplne basic, základný, čo sa týka jednosedadlových monopostov. Nedokážem si ani predstaviť, toto malo 160 koní, minimálnu aerodynamiku, že F1-ka s ground efektom, 1000 koní, že čo to musí byť, aká beštia. To odkrvenie, vieš, to je zakrutie. Už len s tým plynovým pedálom, naozaj, tá modulácia, čo to musí byť. No celkovo by som to hodnotil ako naozaj, že skúsenosť z iného automobilového vesmíru pre mňa. A ešte jeden bonus. No. A to bol samotný Robert Kubica. By the way, vyjde dvakrát interview. Jedno bude mať ja, kde sme sa viac bavili o tých civilných autách a samozrejme Števo na Ice Kingu má debatu hlavne o tej Formule 1, o tej súčasnej a niektoré pohľady napríklad na ten strop, ktorý majú formulové týmy. Potom posledná vec, že vlastne ako sme sa tam dostali na toto, tak vďaka spoločnosti Orlen a ich pozvaniu. Veľmi pekne ďakujeme, ceníme si to, túto skúsenosť. No a samozrejme, vy ak máte akékoľvek otázky ohľadne toho, čo sme práve zažili, tak to píšte dolu pod videom na YouTube. Pozrieme sa na to, zodpovieme. No a nezabudnite si pozrieť aj tie dva rozhovory, ktoré sme pre vás pripravili. Aj keď na druhú stranu sme mali extrémne limitovaný čas. Áno, to je škoda, no. Ako... Aj 3 hodiny by som... Hej, presne. Akože aj z tej večere, keby ste videli niektoré tie debatky. Áno. No ale pozrite si to, budeme veľmi radi. Takže ďakujem za vašu priazeň a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Ahojte.